Tu ešte s Indiem TV a som u Niky TV v kuchyni. Teraz sa mi to nezaostrilo. Takže čaute Miláškovia. Ona je vedľa mňa, predstavte sa natáča. Sme tu spolu s Cindy MTV. Čau. Áno, ona tiež natáča, ja som teraz vošla do jej vlogu. Čaute. Čau. No, takže toto je súčasný vlog. Vlog. No a takže novina je, že ona tu u mňa spí dneska. No a donesú mi vecičky, máme donesú vecičky. No a jaký čo je za mňou? Ukážeme si to, poďte. Kalerát. To, že za ňou je kalerát. Takže čo robím ja? Ja babám 2 domáce hotdogy. Hotdogy. Tak výborné. Mamky, teda je kalerku. Ja tam mám stehno. No. A pijeme Dobre. čaj, Lipton. A chcem robiť reklamu na Lipton. A Lipton. Dajte mi to. máme. Lipton je čaj. Ja. A mne sa chce piť. No. A vypité do pohody, No, takže mám nakúpenú povedala, že škriekam. Že neškriekam. Mám nakúpenú zmrzlinu, čipsy. No to, A domáce nanuky sme robili, my proste radi prosím, varíme. budeš tichučko sem natáčať. No, ja chcem natáčať, ja natáčam. No, takže mám tanierik s matkou. No, sme si nakúpili idem si zmrzliny, odkusnúť, čipsy, počkajte. Liptov a domáce veci a bude ten... Lipton. No, aj Lipton. A takže budeme natáčať taký vlog, čo budeme robiť večer, bude to do 2 rána. Budete sa z hodinu kúkať a... No, do 2 rána ona zaspí. No, tak si sa zaznič. A ja nalepím šušeň pod nos. Aj. Rytný mas tam pod nos. Vypadni. No čo? Ahojte. To je moje videjko. A majte sa, videjka sa vám určite páčilo. A majte! Nech to mení! Čakujem.